No my sme dnes ráno vyrazili z Teplíc nad Metují za Držpachou a dnes nás čakajú Orlické hory. Akurát sme prešli cez Náchod. No tak akurát sme pri Jiráskovej chate. No, myslím, že architektom bol Slovak Jurkovič. Výhľady dole. Peklo, no, sa to bolo. Krása. Dneska slnko na chvíľku vyšlo. Na chvíľočku sa ukázalo. No dnes sme toho veľa nenatočili, lebo do obeda strašne pršalo. Som kameru ani nezapínala. Až po obede pri Náchode sa trošičku vyčasilo, takže je to také pomierne s točením. No a tu už začínajú bunkre, takzvané ropiky po slovensky. No týchto bude celá rada, aj dneska aj zajtra. No, žiara. Aha. Dneska budeme spať v Dešnej, v Orlických horách, v kempe Zákoutí. No a máme tu aj takýto zdroj malín, hneď malinožrút. Záberem a bude strašná zima večer, tak všetko na sebe nahádžeme. Tak. No, máme tu ďalší deň a dnes stúpame na Veľkú Dešnú v Orlických horách. Tak celkom pekný strmaček je na začiatok. Veľká Dešná, 115 metrov nad morom. Rovno pod vrcholom vyrastla takáto krásna útulňa. Úplne novúčka. Ešte aj solárne články, čo super.
sa tá hmla, že sa strieda tá hmla hore dole. Miksitky musia byť. Aj žirafky. Já nevím, to by možná ten kamen, či se dá tady do tohoto, ne? No. Pekne. Dobrý. My sa nachádzame kúsok nad Mladkovom, kde majú v lese takú miestnu raditu a síce dva pramene vedľa seba, s tým, že jeden je normálne pitný, nič sa človeku nestane, a ten druhý je radioaktívny. No, tu máme druhý prameň. Ale je to hrnček, takže miestni z neho asi potroška uchytkávajú. Cukry? Výborné. No a prichádzame pod Kravický Snežník do nášho dnešného kempu.